Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série Kodiri slovenský. Sme v časti Začiatočník, v kapitole Matematika a level 4. Našou úlohou je nájsť najmenšie číslo v zozname. Máme čísla 1, 2, 3, najmenšie číslo je jednotka. 3, 4, 2, najmenšie číslo je dvojka. Samozrejme, môže to byť aj záporné číslo, prípadne aj desatinné číslo. Najmenšie číslo je minus 5. Tak vždy očakávame 3 hodnoty. Takže môžeme si to označiť číslo 1, číslo 2 a číslo 3. No a ideme vrátiť najmenšiu hodnotu, ktorú získame pomocou metódy min. Keď máme nejaký objekt a nejakú metódu, prípadne aj nejakú vlastnosť, vždy tam dávame medzi ten objekt a tú metódu bodku. A ideme hľadať minimum z tých troch čísel, číslo 1, číslo 2 a číslo 3. Môžeme si to vyhodnotiť. Všetko je zelené a jediná chyba je chyba v elegancii. Po čiarke by sme mali dávať medzeru. Takže takto, takto. Aj pri parametroch, aj pri argumentoch. Keď to vyhodnotíme teraz, tak žiadny problém s eleganciou. A tak si môžeme spolu povedať vakata, pochopili sme to.